Objavte moc Sika Remover 208, revolučný rozpúšťadlový čistič, ktorý bol špeciálne navrhnutý na odstránenie najodolnejších nečistôt z neporéznych povrchov. Nech už sa potýkate so stopami oleja, mastnoty či farby, Sika Remover 208 dokáže nečistoty odstrániť rýchlo a efektívne, pričom zároveň zachová dokonalý stav povrchu. Vďaka najmodernejšej technológii ponúka tento produkt nielen vysokú účinnosť, ale aj bezpečnosť pri použití. Jeho silná formulácia garantuje, že i tie najodolnejšie nečistoty budú odstránené bez akéhokoľvek poškodenia. Sika Remover 208 je ideálnou voľbou pre automobilové dielne, lakovne a rôzne priemyselné prostredia, kde je dôraz kladený na čistotu a presnosť. Či ide o čistenie dielenských podláh, strojov alebo nástrojov, Sika Remover 208 je spoľahlivým partnerom v zápase za dokonalú čistotu.